Kde ešte sa nehrá? Now it's time for our wrap-up. Let's give it everything we've got. Hej. Begin. Artificial amateurs, aren't it all amazing? Analytically, I assault. Miro už je obidve. Obrazok daj do... Už sa pojí posledný. Už sú. Keď ho odklikni, odfajkni ten obrázok. Lenže on je asi v inom tomto. No už nie je tam obrazok. Ideme na tú brašku. Hudbu môžeš vypnúť. Hej, čaute, zdraví vás Ravhead. So mnou bude spolu komentovať Danoman a týmy Exceptionale versus Runners. Budú asi slovenské týmy. Prvá mapa bude Inferno. Uvidíme, ako to zahrajú. Prosím vás, týmy, prehoďte sa. Dobre, začína sa zápas. Dančičo, no, komu držíš palce? Tak v prvom rade určite poznám oba celky. Všetkých poznám. Ja to dávam asi na tých, skorej na tých Noises Runners, takže uvidíme. Uvidíme po veku. No videj, no.
Začínajú knajpy, nám ide. Tam vyzerá, že Ideme. Počakajme na to. Trošku zaspatý. Hej. Tak boja sa, no. Hej. No. To bude switch, to bude switch. Hej, uvidíme teraz, no. Čo, ostávajú na tej strane, či čo? Switch, no. Asi možno neriešili moc taktiky na Inferno, keď sa boja tých teroristov. Uvidíme, no. No a sme tu na Eko. Uvidíme ako zahrajú. Takže ja držím ako CTčkám, uvidím, som zvedavý. Neviem, nepoznám ich ako osobne, nepoznám ich vôbec, takže neviem, nehral som ani s jedným. Uvidíme. Default. Uvidíme. No vyzerá to na banán celkom. Agresívne. Hej. Ale jeden stáva na mide, ešte kryť zároveň. Ajajajajajajaj. No čakajú už. Celkom. Už ich zavrú a nemajú. Celkom, hej, už sťahujú už. Už je CT1. Je tam Ríšo. Ale nevie o ňom. Je vo vode. Aha. Ďalší dvaja sťahujú, je tam bomba, takže 7 HP to není bovie, čo toto. To už nevyrieši. No jasné. Bolo jasné, pekne si to celkom pokryl, no. Ten bol na cívkach jeden bol na plente. No v prvom rade teroristi, žiadny fake. Ale slabý rush, nebol to taký dosť, aha jasné, no. Nebol to dosť taký plynulý rush. Ako keby neboli zohratí. Hej. Nič uvidíme, no, ďalej. Čo teraz vymyslia teroristi? Majú deko taký. Hej, ale vyzerá to na mid, pôjde to mid, podľa mňa až long, jasne long. Pekne od... ne? Ide. A zozadu, pozri, zozadu, ajajaj. Zozadu im ide hráč, pekne. No a tí dvaja na bečku, to ako sú nejakí zmetení, tí kokos, ako. No, uvidíme. Uvidíme ten. Tečka tu majú celko dobre, jeden na shorte, jeden kryje long. Ajajajajaj, teraz pri prehádzaní zbraní, no. No a uvidíme, čo vymyslí teraz Fenrir. Nič, lebo zabije ho zo zárady. Jaily. Aha. Alebo, že by, počkaj, za defuse. Tak nič. Čakal, hej, videl, jasné. No, ako CTčka teraz pokazili to dosť, postrali si to, no. Úplne easy. A tak musíš uznať, teky zasa, tek je dobrá zbraň takéto na takéto deko, takže... Kto si už vyrábal? Ojojoj, ráč, pán... Ojojoj, toto pre teroristov vyzerá dosť zle, toto vyzerá... A ešte nakoniec to zachránil. Nugget to zachránil teraz. A jeho vykuška. Vykuška jeho frajerka. Hej, ale vyzerá dobre. To sa pomýlil. Vyzerá dobre. To si určite stiahol z netu, to není. Jasné, že hej. Určite nejakú... Tak ale teraz im zachránil kolo, určite, jednoznačne. CTčka celkom šikovne to urobili. A uvidíme, no. Nemali čo stratiť. Jasné, že hej, jasné. Idú znova ako CT. Chandy kúka mid.
Ale... Čo to stopalo? Ale teraz dali jedného na bečko, takže... A vyťahuje banán, to je dosť nebezpečné táto situácia teraz. Buď urve, alebo... No, teraz bečko čisté. Ale bomba je na second mide, takže... Takže budú mať v pláne ísť určite... Ajajajajajajaj. Pekne. Ale čo je, Nugget je AFK. Určite mu volá vypuška, takže... No, posledný nám ide. Už ne, no a CTčko teraz Fenrir, no mohol ho dať do chrbta, keď plantoval. Teraz robil chybu. Mohol dať aspoň jeden frak. Môže si zobrať AWPčku. Cez barák, bude to čekovať asi. To musia vedieť. Čo robí? To je lampa. Ostrieľa do lampy, dobre. Nech si zoberie ganu, nech beží preč. Nejaký save by mohol nájsť, tuto by mohlo byť akačko. Nemá nič. No nič, 3-1 pre teroristov, akože... Neviem. Zaujímavé. Pekne začali Eko, CTčka, ako... CTčka to nevedia vôbec pokryť. Hej. Tak ako majú prestávočku. No. Až teraz... Rišo má výpost. Na kúb, Rišo, hej, AWPčko, no. Môžeme si ho dať akurát, že kde pôjdem. Nožiky zajebal. Je pripravený na mid, aj keď nemá najlepší spawn. Asi pôjde pík, no, ale... Nemá spawn. Sebastian, ten má tiež AWPčku, čiže určite bude kúkať mid. Sebastian. Počkaj, jeden či musí sa troška zasilniť na tým zbytku. Sebastian môže piknúť banán, lebo oni dobre vedia, že ten banán vyťahujú CTčka každé jedno kolo. Či mali nákup, či nemali. Hej. Takže kľudne. Môžu mať open Bčko a vyhráte kolo. Easy. No. A 30 sekúnd už dávno prešlo, ako na čo čakajú. Dobre, zápas sa spustil. Takže... Uvidíme na toho Ríša, či to pikne ten mid vlastne. Dobre, Ríša a ja kúkam Sebastian. Ja mám Ríša a Sebastian. S tým vypom. Ale Ríšo vyzerá, že ide asi pick mid. Možno sa budú strieľať zo Sebastiana. 4 hráči... Sebastian kúka mid. Ríšo je na longu, čaká. Čiže Ríšo... Smogli mid, tečka. Vyzerá to, že idú asi banán, Vyzerá to banán. Pomaličky idú. Stále sú traja, CTA. CTčka si to smokli, no. A budú to asi otačať, čiže zafejkujú to. A nie, spekulujú. Troller stále zostal. Traja na banáne. Jeden je stále v baraku, takže celkom môže dať potom ľahké fragy do chrbta. Ak by išli to Bčko a stiahovať by CTčka. Idú skúsiť z banánu pozrieť trojku. Teraz akurát Mat stretne z iných v baraku. Už nie na second mide. No. Bomba na banáne, sú tam traja, kľudne to môžu piknúť. Tu pôjdu ten banán, vyzerá to na ten banán asi. A, nie, bomba otáča naspäť. Hodili smoke na long. Zoomidom, shorty, ja. Pekne šikovne traja. Aha. Čupaka brána v streche. No. Toto kolo mi prišlo, ako toto bolo... sa nevedeli rozhodnúť. Hej, toto bolo... Vlastne to bolo dosť slabé toto teraz teroristov strany. Pritom mali také šance, také pozície. Mali, určite mali. No, teraz Burinka akurát idú teraz do baráku Burinke, takže vyzerá to naráž. Krása. Už jeden prešiel aj do boileru. Ojojojojoj. Burinka moc nevyriešil. Má dal pekne tento.
Majú obsadený piesok. Nugget stále vyčkáva v undergrounde s tekom. Ťažké full outy na diaľku. CTčkári posťahované už majú značku. Ojojoj, CTčka. Pekný frag. Pekne. Posledný hráč, ktorý mi do chrbta nevidia. Sa prezradil, mal pekne prejsť na plant, jasné. Pokazil to teraz. Nevedeli, hej. Šikovne ich obehol dookola, ale nevedeli, no. Mali by si viacej trénovať ten prehľad komunikáciu tej hry. Oba týmy nákup. Pôjdu. Zasa nevedia čo. Prajú to defaultne, zo všetko prajú defaultne. Dvaja tam, jeden mid. Prajú si teraz na banáne. Ale bomba je barako, čiže to vyzerá to, že fakenú bečko. Ale pomaličky, shiftujú to, no. Vyzerá to, že pôjdu asi fakenú B a pôjdu house. Burinka znova to tam kúka. Som zvedavý, či bude úspešnejší v tomto kole. Ale už sa ako celkom sa už vysmokovali na bečku. 50. sekunda a želka. Ale nie sú pripravení na ďalšie. Rišo pekne, Rišo ale pečkom a druhého. 2K. Daj tretí kill. Jasné, že tretí kill dal. Posledný má to. Rišo teraz to pekne zahral. Na safe. Saveuje to, hej, vyzerá, že to bude saveovať. Nemá čo. 4 na Ačku teraz akurát stiahli. Môže ísť, Mat môže ísť kľudne na Bčko saveovať. No, strašne sa boja. 4-3, je to zaujímavé, je to dosť vyrovnaný zápas ako toto. Kúkajme na Rišo. Hej, teroristi, hej, mohli by niečo rašnúť. A neviem, no. Druhé kolo im vyšlo pekne s tými tekmi, rašli to bolo pekné. Ešte, že išiel naspäť, sa stiahol CTčko. Už bolo pri ňom. Tak saveol AKčko. AVPčko dám či. AVPčko, pardon. Teroristi... Vidím, že idú eko. Akurát Mat stiahol. Mat má akurát AVPčko, mohli? Saveol to AVPčko. Mohli ešte. CTčka mal by niečo piknúť alebo niečo tak, nejaký open frag by mohol dať. Ten Mat, ten Nugget rískol AKčko. Pozera banán. Zasa sa natlačili všetci na banán. 4 Pôjdu asi Bčko, to vyzerá. Nemajú veľa možností s tými ganami, každopádne. Neviem, jasne. Mali urobiť ráž alebo niečo také. Keď tak Mady mohol kryť zada alebo niečo také. No, ale nemajú ani smoky, ani nič, tak neviem ako to chcú rašniť. Vyhádzali sa. Teraz sa tam na banán. Je ďalších 15 sekúnd pre nich. Prišiel ten kúka. No. Hrier si to smokol. No ale teroristi vyzerajú, že otačajú naspäť, ale majú 40 sekúnd. Neviem, špekulujú, nevedia sa rozhodnúť, vidno to. Teraz ťahujú akurát tretí hráč na Bčko. Jasné, jednoznačné Bčko. Jednoznačné Bčko teraz. Sú tam traja, ale... Ojojoj, Rišo double kill pekne. Posledný. Má to, ten čo už vyrieši. Mat s AVPčkom, ale ako situácia, ktorá sa dá dať, určite. Uvidíme, aký je skúsený AVPčkár. Toto mohol byť kľudne double kill, to bolo kľudne double kill, toto mohol byť. Určite áno. To mohol byť kľudne double kill toto. Oba týmy nákup. Matoš 3 teraz si rozistí skôr na sekundu, tam to vidí. Ale Mat TK, no ten bude. Pritom moc ma s tým AVPčkom nepresvedčil, teda. Hej, to je ako...
Uvidíme, no, uvidíme ďalej. Rišo je ako. šikovnejší. Hej, Rišo pekne vie zahrať za VPčkom. Tam ich podržal za 3 kola. To hej, no. No, všetci sú v baráku, to není bojaká pozícia toto. Ale už Mali- prešli ma- dobrú mali hru, zni- takže majú dobrú pozíciu. Už majú Ale ako kvalitu vyhrať. získali viac priestoru, ale neviem. Trollerman už kúka bára. Hej, Full hečko schytal. No, to není dobré ísť cez balkón. Tam trvalo smoke, ale čo, Rišo zasa fragy nám ide. Burinka ďalšieho. Čo, savey? Neviem, Alebo čo vidíš. otáčajú, alebo? Čo ide Mad vymyslieť? Mad ide s bombou na Bčko, či čo? No jasné, Mad ide sám na B, ale sú tam dvaja hráči, akorát je na CT, jeden majú sám smoke dokonca. To nie je dobré. To je prvá Trápia smrť. sa, strašne sa trápia. Trápia, jasné. Mne to prípada, ako keby oni hrali v mixu, tí EC.sk. Hej no. Čo je? Zápas pozastaven zasa. Si sa si stalo? išiel načítať. Nejaké programíky? Heky. Jasné. Aimlog a No podobne. dobre no. To je môže Uvidíme. vyhrať kľudne zápas. Rišo Jafoko čo je? Čo to deje? Už hrá akorát. Neviem, mal dobrý spawn. Ale traja sa tlačia teroristi na banán. Už je tam stred. Pekne, pekný Erectusa. Feny, Toto je, no. Fenrir sa Krása ho Fenrir, ja som to nemohol trafiť. Ja som to vedel. Úplne Ako easy. toto bolo, Už tam Rišo toto teroristi sa veľmi trápia teraz. Za Aj jednotkou tam som schovatý. No, Burinka. Burinka mal pekne jeden zahral, na Burinka, zápäť. hej. Hej, mal nemal čo Kirill riešiť. záda, hej, to bolo dobré ako, ale... Trápia strašne teraz. Nevedia prísť na... Nevedia recept nájsť na nich. Tam ide len o tú komunikáciu a o to nebať sa, pušnúť. Hej no. No, zaujímavé. Ja som ako hovoril, že CTčka vyhrajú, ale tak ešte to nie je vyhraté. Ojojojojoj, teraz ho pekne vyhečkovali na mide. A Rišo kúkáme, počkaj, Rišo mysol na... Pekne. Rišo mysol. Ale zachránil to ešte. No. Tam kúká Chupacabra, takže... Majú pištolky, majú akačka. Pištolku. Vybiehajú, Rišo sa sám mysol, druhýkrát mysol teraz banuje. Erectus ho mohol zachrániť, kľudne, neviem. Trollerman, on volkuje, po longu ide za ním aj tento. Aj Nugget, čo vymyslia teraz. Ajajajajaj, do chrbta. Ako teraz, z boku, no. No, teroristi bovie čo nepredvádzajú ako. Tým už nepomôžu ani zakázané programy. No tomu ver. To nejako... Ale Rišo pekne prvýkrát mysol, ale zachránil to potom pištolkou 5-7-kou. Ale druhýkrát už mysol a už... V prvom bolo rade tam marné je už. veľmi dobrá spolupráca tej Chupacabry a Bury. No. Nie, Rišo je na longu a Chupacabra je na šorte. Tam je to pekne, tam. Tam dobrá spolupráca. Hej. Na to mačku. Asi hrajú dlhšie, no, sú dohratí. Rišo kúka na mid, to je nič. Cez smoke, Erectus, pekne. No, Spamoval. zasa skúšajú to Bčko. Bčko im ešte nevyšlo, ako, Pekne neviem. Erectus si počkal, vytajmoval. Erectus teraz... Ale dal dvoch. No, ale Sebastian tam ostáva s bombou na Bčku, to riskuje dosť. Nevidel ho vôbec cez ten smoke. Dosť riskoval, Neviem, čo jo, používa spoluhráči za boli skoro na rozlíšenie. mide. Ideme mid. Tečka utáčajú. Jeden na Ačku, sťahuje teraz jeden, takže ako... Ale sú pomalí, No, sú a strašne teraz- pomalí. Je na striečke, to je dosť dobrá pozícia.
Mohli si dať na to už vyhadzujú pozor, dosť už často. áno, Dosť áno, často dosť často sa toto vyhadzujú ubýva. na tú stranu. Mohol si už dať pozor na to. A Candy teraz ho hantia. Neviem teraz do chrbta. Neviem, prečo tam Otoča. No. Rišo ešte mu vyzeral frak. Ja by tým Burinke. teroristom tak si nekupujem AWPčka. Bytočne. Nevedia s tým zahrať. Mali by skoro aj kačka, alebo... A aktívnejší a to spolupráca. Dvaja AFK od teroristov. Fú, a na banáne to už začína byť zhurta zasa frak hečkom. My videli už Vary probu druhýkrát, raz sa to stalo na mide, teraz na banáne. Sebastian Ako AFK. teroristi si na to nedávajú pozor. Ako keby už to vopred zdali, chápeš? Hej. Určite tam je veľká nervozita týmu. Tak 9 bodov, to je dosť. To je dosť. Teroristi by teraz mohli dať ale ešte 3 kola a Veľký to ešte by sa to dalo, ešte by sa to dalo celkom. No nič, Handy ide tento, Falcon a mal presne hráča a pekne dáva frak. Pekne, Sebastian. nice Sebastian. Ale Rišo už... Rišo double kill. Dvoch zabil, pekne. Ale už plantujú. Usťahujú. Rišo myslel teraz. A 5-7, jasné. Rišo pekne zahral. Ako môžeme pozrieť, Rišo ide pekne, 18-7 skore. Rišo ťahá ten tým, nebyť Riša, ako by to bolo zaujímavé. Neviem, či tam majú nejakého team lídera, ale určite to je Rišo. Rišo im pekne, no. S tým VIPom. Hej. Tam vie otočiť. Teraz tu na jeden píše Ralf Pozor, že hrajú iba 6 mesiacov, ale neviem ktorý tým. No, to mohol Píše tam, že ty tečka nie je možné, že hrajú 6 mesiacov, ale neviem ktorý tým. Ralf Pozor, ktorý tým hrá 6 mesiacov? A už sa tam hejtujú, Sebastian. Už Tak píšu to je si. tvoja chyba, že nehráš CS-ko. Kokot. No, teroristi teraz pekne Ačko otvorili, ale Baraku ešte jeden do chrbta. Aj, Burinka pekne, Burinka si počkal. Teraz natrafí na hráča. No, zaujímavé, dobre zahral teraz. Teraz pekne 3 fragy, teraz dôležité 3 fragy. Čiže bomba je dropnutá na zemi. Sebastian čo robí? Brute Watch? A Burinka mohol... Ako trolí tým, alebo... Sebastian teraz išiel na mid s nožom. Aha. Čo on robí? Vyhodil všetky svoje zbranie. Ako toto... Čo má znamená Nepríde toto? ako taký... Ne, prvý AFK. Aha. No, Burinka ale... štvrtý kill. Ide si pre ace, ale Burinka je dosť ďaleko. No, Burinka 11 s tými HPčkami, neviem. Má zlú pozičku, ale tak má... Uvidíme. Ja by som pikol aj to AWPčku po istotu. No, ale... By som sa kúkol do piesku, či tam. No. A toto je čistý barák. Manu vidí hlavu? No, pekne. Toto mohol si to Nemal ešte čas, Burinka. nemal A mal čas. defusky, nevšimol som si, či mal defusky Burinka. Mal defusky. Ešte si mohol pozrieť, ale to by už asi nestíhal. Dajú to na 10-5, na taký... No, Infernovský pre defa. teroristov by to bol dosť dôležitý frak toto, ako čikolo, takže neviem, uvidíme. Oba týmy full nákup. Ale Už konečne CTčka hrajú pekne zatiahnuté. AWPčko. Nepikujú CTčka, hrajú to pekne zatiahnuté, čiže vyzerá to Majú dobre. čas, hrajú o procesor. Hrajú ako keby o procesor, áno, presne tak. No ale teroristi vyzerá, že idú tvrdý rush banán. CTčka No, sa zase vyjadrujú. Stoja, aby to CTčka... Kukni Čupaka. Znova na tom poste. Čupakara, hej, je Na hore, je strešku. tam. No, ale teroristi to otáčajú. Sebastian tam ešte ostal fejkovať. No, ale stále traja na Ačku ostávajú, takže... Neviem. Rišo ako... Môže ďalšieho.
No, nehal ho prejsť. Teraz ďalší Chupacabra už tretíkrát na tej streche, teroristi si nedali na to pozor vôbec. Ako uvidíme, čo urobí Trollerman. No, Rišo, ako dáme si teraz Nugeta a uvidíme Nuget, čo robí. Nuget má lagy. Jasné, 140 ping. Je to 10-5. Je to 10-5 jednoznačno. Ale hovno, 11-4 je to. 11-4, to ma nemír. Tak ale vieš... Teraz Ralf Fozor píše, že to tí Noise Runners hrajú 6 mesiacov spolu. Hej. Čiže to, je to aj vidno, no. Ako 6 mesiacov je celkom dobrá, slušná doba. Ale v prvom rade sa mi páči Skelov komentár najviac, že je to veľmi zaujímavé. Áno, je to veľmi zaujímavé, Skelo. Tomu ver. Áno, Frim, nedá sa ešte upraviť kvalita, až keď bude na Twitchi 100 divákov stálych, sledovateľov, tak až vtedy sa bude dá nastaviť kvalita. Kúkajme takýto flame od Nugeta, že Ríško, dúfam, že točíš demo. Nuget by si mal radšej kúpiť internet, ako vypisovať takéto veci. No to už je nervozita týmu, to už... Hej, už nemá čo. Už im nervičky hrajú. Áno tu, takže uvidíme, no. No, ale môžu to ešte otočiť, ešte nič nie je stratené, takže uvidíme, ako zahrajú Noisy Runners za Tčka. A tak oni, jak hrajú naozaj, jak písal Ralf Fozor, že hrajú 6 mesiacov, tak si myslím, že to Inferno by za tých terakov mohli ovládnuť a mohlo by to byť kľudne 6-4. No, kľudne, tak uvidíme. Dosť dobrý tým to je. Aj pekné majú obrázky. Hej, sú to šialenci. Určite. Uvidíme, no. Rišo pekne zahral na tom longu. Takže dobrý AWPčkár. Uvidíme. Tak teraz môže pikovať za terakou, uvidíme, no. Uvidíme, no, ten mid, uvidíme, no. Už sa to aj neoplatí hrať za AWPčko. Uvidíme, ako budú zasa tým Excepcionale SK. Oni budú podľa mňa veľmi vyťahnutí. Že či budú vyťahovať, no. Určite. Lebo ako Noisy Runners, tí to hrali do zatiahnuto, čiže uvidíme, no. Už nemajú na to vôbec mentalitu, aby to hrali nejako... Ale ako, seriózne. Jasné, ale ako kúkam, všetci majú dobré pingy, len ten Nuget už mu celkom klesol a teraz mu to akorát spadlo. Time down. Čiže čaká sa na neho pravdepodobne. Reštart. Tam problémy s tým internetom. To je taký druhý Petous. Jasné, až Peťov zdravcený. Všetci zdravcený. poznáme Petousa, ale Petous. Pozdravujeme ťa prostredníctvom. No a čo je ďalší disconnector, čo je Rage? Išiel si dať reštart netu, Nuget. Tak to si ešte určite počkáme. Fúha. A Sebo šiel reset coach. Ale ako aj Burinka celkom dobre hrá, ako Burinka tiež pekne. Ten Burinka tiež, ako títo dvaja, Rišo a Burinka za ten tým, ako ide im pekne. Pekne zahrali. Ten Burinka sa nikam nenahli a tiež zároveň... Čakajú, jasné. Len teroristi sa nevedia sa zhodnúť, vidno to, že nevedia sa zhodnúť. Asi najťažšie pokryť je ten barák. Však my to vieme, takže no, jasné. Myslím, že ten Burinka, dobrá robota. Burinka, hej, určite, hej. Dobre, že Burinka to sami vidí, že viac menej ťahal, viac menej bol vpredu v baraku. On to tam kempil dnuka, takže... Ako kedy. Hej, strieľal to, jasné, že nebol stále na tej ale vedel odhadnúť situáciu, to je ale zaujímavé, Chupacabra bol skoro stále na tej striežke a teroristi si na to nedali vôbec pozor, takže... Teroristi ako stačilo smoknúť long, Riša odstaviť na longu a piknúť tú striežku, takže mohli to tak spraviť kľudne. A easy frag, vieš. Len nejak nepoužívali tie smoky a tie smoky neboli ako dokonalé, boli tam špáry, čiže bolo... Oni sa vyhádzali hneď na začiatku kola a potom už... Hej, nič im nestal. Mali hodí po flashi fakenúť to, nech sa vyhádžu. CTčka a počkať a potom to zasmoukovať a ísť. Proste chyba tam komunikácia medzi týmom určite. Určite sa musia hádať na TeamSpeaku. Uvidíme, no. No, oni skôr vyzerajú, že ani nie sú na TeamSpeaku, takže... Ja, že sa rozprávajú, ale nie. To určite sú na TeamSpeaku, ale... Uvidíme, no. Ale už Nuget sa napojil, sú tu všetci 5, čiže Nuget 360, ale klesá mu to, uvidíme. Neviem, či mu to klesne. Každopádne už není čas ani na takéto veci, tak...
No ako Musí hrať s tým, už čo to má. dlho, no jasné no. Buď, neviem či tam je 12-40. povolená náhrada hráča, neviem ako to je. Ale uvidíme no. A znova, Ríšo točíš demo. Fúha. Neviem. Ale nemyslím si, že by Ríšo niečo mal. Nevidel som ani jeden frak. Nejaký taký podozrivý a to sme sa dosť často dívali na toho Ríša však, Miro. Hej, Ríšo ako... Dobre. No, uvidíme no. Ďalší zápas hráme my, uvidíme no. Ty Danči asi nie, my sme 5, takže budem iba hrať ja. Ďalší zápas. Držím palce, každopádne. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Nehral som dlho, takže uvidím. Ale nie, to sú zasa blbé výhovorky. Mirko, už vidím tých 40 fragov. Ale to zase nie, budem to šetriť. Ale nie. Ale dobre, Nugget už mu pekne kresol na 60, ide mu to dole, čiže pingy majú zaujímavé nízke, server je dosť kvalitný, takže určite sa dobre hráčom hrá. Pomalu ten reštart, no vyzerá to tak, no 60, to sa dá, to nemôže mať lagy pri takomto pingu, to sa ešte dá. 66. Neviem, uvidíme, no ale mohli by to už ako spustiť. Dobre, teroristi sú ready. Zasa mu skočil na 200, no, tam má dosť veľké problémy s tým internetom. Ale vidím, že už na to kašle, že už ide hrať aj tak či tak. Asi aj však dajte ready, koksom. No. Uvidíme, aj klesá mu to, beha, skáče mu to hore dole, no. Nie je to bohviečo akurát teraz. Áno, Danči. No, bude mať lagy, dokonca vyzerá to tak. A to už nebude dlhý koniec, si myslím. To už uvidíme. Nie, na čo sa čaká. Teraz výhoda celkom pre Noisy Runners, keďže jeden hráč má dosť lagy, čiže by som si zistil, kde chodí Nugget. A aby som chodil tou stranou, by som teda chodil, takže easy frag. Uvidíme. No, ten Nugget bude veľká diera určite v tom týme. No jasne, no to bude. Uvidíme, ako budú rozmýšľať. Ale ako diváci sa usťažujú. Akurát teraz Kurokicu, kurva, a to už zapnú kretény posraný. Ako, no jasné, už nebudeme tu variť do rána kvôli ním. Mohlo tam byť nastavených 5 minút a do 5 minút, ak sa nenapojí, ľutujem. Alebo neviem, či tam je povolená náhrada a už akurát dali ready, takže... 7 sekúnd. Takže ideme na to za 4 sekundy, 3, 2, 1, ideme na to. Uvidíme. No, som zvedavý na nákup teroristov. A som zvedavý, či pôjdu rushbana ako klasika, ako vždy. Ja by som dal tú moju taktiku cez, vieš, Danči, čo to... Tiko je na falošnú a aj cez s podlezom. underpass. Hej. I s podlezom a ísť na banán. Určite by nikto vytiahol. No, uvidíme, čo spravia. No ten nákup, tam sú iba vesty, takže idú na istotu každopádne. Vesty sú, všetko pekne nakúpili. Glocky. Aj CTčkari. Mohli by na prvom kole na pištolkách, dalo by sa fejknúť ako Diko je 1-2 rašnúť jeden plant a ostatní pred iným plantom, dalo by sa to. To bolo celkom easy, uvidíme. Uvidíme, hrajú už vraj 6 mesiacov spolu, takže... No ale nejdu to hrať, no, vidíme, že idú banán. Vyzerá to na tvrdý rush, ale sú traja na bečku, takže CTčka na bečku. Ríšo dáva frag prvý. Sebastian dáva 2, 3, 4, dokonca Sebastian to čo dal? So 17 HPčkami. Toto by sme nečakali od Sebastiana. Ako Sebastian teraz zahral nehorázne. Kde máme Erectus? Erectus je do chrbta. Erectus pekne dáva. Do chrbta. Krásne. No, ešte. Dáva druhý frag, 2v1, vyzerá to dosť zaujímavé. 3, Erectus pekne zahral teraz. Ale Sebastian dá ace. Áno, ace Sebastian. Erectus urobil chybu, že sa nepozrel do ruín, ako teraz Erectus
tam sa mal určite pozrieť, tam, tomuto som teraz nerozumel, prečo sa tam nepozrel. V prvom rade treba uznať, že toto bolo zatiaľ najkrajšie kolo tohto Ako zápasu. Najkrajšie. Sebastian, ako fúha, pekne, Ace, USPčkom, krásne hlavy tam rozdal. Teroristi stali za sebou, jemu stačilo len ťukať, ako... Toto bolo nádherné. Čupakabra, idú banán. Á, za autom, nevideli ešte za autom. Ale nevedia ho 4 trafiť. Teroristi teraz ako prišli o jedného hráča. Zbytočne, úplne zbytočne. Keby sa tam... Padol. Sebastian teraz zahral. M4. Kúpil M4, áno, druhé kolo, zaujímavé. Ale tak dal Ace, má dosť peňazí, takže... Pekne. Easy. Teraz ako Sebastian môžeme pozrieť. Prvý v tabuľke 13 fragov. Á, to už nie, ale pekne zahral. Krása. To prvé kolo. No, ale teroristi dvakrát na banány šli, teroristi, zaujímavé, mohli skúsiť skore Ačko. Keďže ľahko padli, Sebastian je asi vo forme, asi sa rozohral, mám taký dojem. Ja mám taký dojem, že toto... No. Odsudzovaný sme. Hej. Z Junale, ale... Uvidíme,